Hlavne, že každý sa sem príde pozrieť, kuchárovi nemá kto ulať, som tu jak u suchánku nad hrncami. Ale teda neviem, ak som tu, tak vždycky ty ulejem. Babi, ulejte mu, prosím. Tuto, aha, do tohto. Naučte sa do tohto ulievať. To som? Či nie? No tak dobre, tak to musím ja. No dobre, no. Keď ináč nedáš, tak sa musím sám obslúžiť. Aj si to natočiť, ako lejem, aj naliať a nevyliať. Počkaj, nejakú lyžičku. Na čo? Prstami, nie? No, ak sa ti ľúbi. Nak siakne. Na zdravičko. Najväčší hladošík za stolom. Varil šéf kuchár, klarinetista, Ríško. Ja neviem jesť prirodzene. Nevadí. Tak jesme prirodzene. Odtiaľ toto jedlo malo byť pre teba, ale oni ti ho dali sem a ty sedíš tu, tak si ho sem. Veru, pitie nemáme. Treba zakričať, takto. Takto. My chceme piť. My chceme piť. A to sa aj ináč dá povedať. Uželové slovíčko na po? Prosím, prosím. To nebol moc dobrý nápad. Vôbec nebol dobrý nápad. Však ja viem, odkiaľ chodia také najsprostejšie nápady. Od uja basistu. Potvory malé, huby nevymáchané. Papajte, dobrú chuť. A ty kde máš mäso? Čo ti nedali? Ty si rýchly, počúvaj. Ja zemiaky neúbim. Peter, makaj na Čože? to bolo dobre. Aha. Tak vidím, že má hrať masko. Dievčatá počkajú. Že? Že? Pár sekúnd. Pár sekúnd. Niečo to je. Hej, Kajuš. Bože, Kaja, to čo si mi spravila z toho? Za 5 sekúnd sme naspäť a zhore. Katka? Katka, takto. Aha. Ja som než hladný. Máte poháriky? Nemám. Ešte dojede, čo? Tak, čo som. No. Nikolka, ako sa mi cítiš? Lepšie? Hruškový kompotík. Domáca výroba pani Cvetky. Podpísať. Ježiš, ja som vedela, že som zabudla tú najdôležitejšiu vec v obchode. Ja z hrušiek grcám. Áno. Už hruške? Už hruške? Dajte mi si prosím. Aj mne podpísať. Až musím kuchárovi. Ja som si svima. Všetci sa podpíšu. A ja. Ale niekomu. Teraz idem, ja môžem? Niekomu. Ja môžem z toto. No ja. Hrušky alebo vodičku? A čaj chcem, a ja chcem. Tam máte. Máš to posunúť? Chcem tu jasný doč. Ideme z doč. Áno. Daj, Ibuš. Ale prosím ťa, sem na to, odklaplo mi to do pučíc. Posledný niekto? Práve si ideš pri mňa. Ale. Ja vždycky musím privieť. Ja som nie, písam o sebe.
Počkaj, počuť. Decka, tu máte večere, aha. Zle si sadla. Nemáš tanierik. To je čije? Dokopať, všetko. To bude. Nepojete spať. Kto ešte sa nepodpísal? Ja. Oni sa podpísali. Emka, čo máš? Podaj to. Je tu Zimka. Ja. Musíme oficiálne odovzdať, čo? Mám ti svetli, to je mucha, ne? Ale nie, to je trošku. Ja? Jak sa mám Sašenka, dodaj Sašenka, ježimaga. Dodaj Sašenka. Pani užiteľka. Dášenka. Na podpisovanie. No tak dobre, že nemám ani trošku. Mám povedať Karolína, To si sadne, ako to mi alebo obsadí. jako? To je úplne dôležité. Dobrú chuť. Je tam aj Tu sa podpisuje nejaká vážna petícia. Čo tam dať? Aďa, Aja. Sol. Počkaj.